prvý deň si stiahnem Tinder a zrazu ako Hans mám meč s najkrajšou bohyňou. A ona ešte prvá napíše, že hola mi amor. A on to dá do prekladača a znamená to ahoj moja láska. A on už hovorí svojim kamošom Bertrandovi a Adolfovi, že wow, že ide sa jebať dnes. Že ona chce jebať, wow. Ide na rande. Slečna je nádherná. Čiže ona tam reálne je. Áno. No, Hans si sadne a s tým translatorom tam proste dáva nejaké absolútne mediocre joky nemecké a ona sa smeje, vypadávajú jej tie vnady umelé tam z toho výstrihu a Hans je v piči. Pre Hansa je to najlepší večer jeho života. A už keď sa začnú baviť o sexe, že by aj išli k nemu, tak si Hans ide odskočiť ešte. No a slečna zobere skopolamín, to je prášok z takej rastlinky, ktorá sa tam urodí, že všade, a dá mu tam do pitia trošku skopolamínu. Hans dopije drink a začne asi po pár minútach sa cítiť tak, že trošku že na spánok, na odpadnutie, jak opitý. Ale nie úplne odpadnutý, lebo tie baby vedia presne, koľko toho tam majú dať. Vykecá jej svoju adresu, alebo idú k nej, to už je na jej šikovnosti. A ráno Hans vstane a nemá nič. Vstane u seba a nemá nič. Alebo vstane niekde na ulici a tiež nemá nič. Ale väčšinou to pušujú na to, že idú k dotyčnému chalanovi a nemá nič. A niekedy nemá ani obličku. Bol tam case týpka, ktorý sa zobudil vo vani a bolelo ho spodný chrbát a mal tam vedľa seba note, že vyhľadajú urgentne medicínsku pomoc, lebo nemá žiadnu obličku.